Násilie nemá v demokratickej politike miesto. Útok na Donalda Trumpa, ako aj predtým na slovenského premiéra Roberta Fica, musíme všetci jasne a ostro odsúdiť. Môžeme sa s politikmi sporiť, môžeme s nimi nesúhlasiť, ale násilie nikdy nie je cesta. Zároveň je dôležité, aby sa atentát alebo útok nestal zámienkou na ďalšiu radikalizáciu spoločnosti, alebo aby sa nestal zámienkou na zneužitie moci. A ja pevne verím, že na Slovensku k tomu nedôjde.